Čo to je? Toto cítim. Áno, áno. Toto? Áno. Však, niekto z vás pil? Áno. Šéfka, kofolu, len obyčajnú kofolu sme pili. A je to? Mm-hmm. Dýchame, dýchame všetci. Borovička. Mm-hmm. Áno. Borovička a piliu. Boborovský! A nie, ale to som není ja. Ja som Boborovský, to bol Hric, a piliu on, áno. Pani šéfka, tá dze, ja by pil borovičku. Ja borovičku nezná som. A jak by som vypil borovičku, to normálne na ksichte také, že mi normálne vyhádže, jak ma teraz Ferry. Čo mám na ksichte? Čo mám na ksichte? Boli ste to vy! Nie, šéfka, to naozaj som to nebol ja. Pridelujem vám dve služby navyše a na tento mesiac odmeny nebudú. Zabudnite. Ale veď, to som naozaj nebol ja. Šéfka, nie, naozaj. Veď ja nemôžem borovičku. Ja naozaj nemôžem borovičku. Ja z borovičky grcam, pani moja. Ja z borovičky grcam. Ticho! Koniec vodky! Pozor! Odchádzam!